Je tu ďalší diel série Programujeme s ďalší diel podsérie TIE SCRIPT a CODIRI. Vedneme sa tu tréningu, úroveň vyšší začiatočník, čaká ma nová kapitola menom TRIEDY. Som teda v prvom leveli. TRIEDY sa v jazykoch ako JAVA alebo C-Sharp vyskytujú už dlhšiu dobu dá sa povedať od ich začiatku. V JavaScripte sa objavili až v roku 2015. Ďaká triedám môžeme ľahko spojiť dokopy, zorganizovať vlastnosti a logiku danej datovej štruktúry. Na úvod máme vytvoriť triedu, ktorá má verejnú metódu. To už je toto slovo public a tá verejná metóda nám vráti pozdrav ahoj svet. Na ten pozdrav ahoj svet je reťazec, takže vyberieme túto možnosť. Vždy dáme kľúčové slovo trieda, názov triedy, konvencia je veľké písmeno a možinové zátvorky.